Týchto 8 faktorov riešia ľudia v Spišskej Novej Vsi, keď uvažujú o novom bývaní. Rozprávali sme sa s viac ako 840 novovešťanmi, od mladých párov až po dôchodcov a v tomto roku až 90% z nich riešilo lokalitu, funkčnú dispozíciu, moderné priestory plné slnka, vlastné parkovanie, dobrých susedov a ako hlavné nízke mesačné náklady. Vyhýbajú sa veľkým domom v pôvodnom stave, ktoré sú časovo a finančne náročné na rekonštrukciu a veľkým pozemkom, ktoré si vyžadujú čas. Veľa faktorov na to, aby sa to vošlo do dostupnej ceny, ktorú si bežný človek môže dovoliť. Volám sa Patrícia a naša firma ILP Bývanie spojila tým špecialistov zo Spišskej Novej Vsi, aby sme splnili všetky tieto požiadavky a ešte ich vylepšili. Výsledkom sú samostatne stojace domy na slnečnom pozemku v prírode, len 5 minút od centra mesta, s nádherným výhľadom, vlastným parkovaním, 2 alternatívami zdroja vody a kúrenia. Príliš dobré na to, aby to bola pravda? Predstavujem vám lokálny developerský projekt Blaumont Dom s pozemkom za cenu trojizbového bytu. Nie bratislavského, ale nášho spišsko-novoveského. Všetky odpovede na vaše otázky, a asi ich máte veľa, nájdete na našom webe pod videom. A áno, tieto pozemky sú na Blaumonte.